Ahojte milé dievčatá, dámy z Bratislavy, srdečne vás pozývam na dámsky šachový turnaj, ktorý sa bude konať 29. augusta v centre Fontana v Dubravke. Je to turnaj pre ženy a dievčatá, vlastne nie len z Bratislavy, aj z celého Slovenska a kľudne aj z iných krajín. Je to rapid turnaj aj pre neregistrované hračky. Veľmi dôležité pre mňa je, že ten turnaj je charitatívny, všetky peniaze darujeme Centru rodiny, ktorý podporuje ľudí, ktorí sa odstíli v ťažkej životnej situácii, utečenci z Ukrajiny alebo celkovo ľudí zo Slovenska, ktorí to potrebujú. Takže sa na vás veľmi tešíme a vidíme sa koncom augusta vo Fontane.